Tak, ideme hrať. Aha, driti. No tak skúsime to vyhrať s skokom. Tak, ja som prehral. Pozrajte ľudia. Možno ho dám, možno nie. Možno ho dám. Oh my gosh. Ale ja sa ho nebojím. OK. No bude tak. OK. Ja viem, že on... Ona teda dojme ju, rečíš. A like. A som planu ojadám to jibí. Shit. Hej. Tak a ideme do 1v1, kde to možno vyhrajeme. Aha, on sa sám zabil. Tak nič moc. Takže teraz ide môj bratranec. Otvára si tu OK, epic. Teraz ide s coinou a tam to už nemá. Nie, tu nemáš nič. A ešte máš tam niečo zdarma. Toto tu? Nie, noob. Tu máš zdarma. OK, na 8-bita. Nie, tu noob, toto nie. Moje tikneme na tom menu. Čo? Mám to aj na tom menu. Neviem si Brawlera, toto je noob. Zober si Bazera, keťake. Ten najlepší tvoj. Tak a ideme ich všetkých poraziť. No, on je tu neboj. Že by ty si nebol ten more. Tu je tu naše doby. No, to potom. Ty no, čo by tu strieľaš? Ber si. Dobre si mu dal. Dušan, môžem ti niečo povedať? To ešte hráš proti robotám. A ty to možno prehraješ. Nie, však utekaj! Ty noob. Koľko ja idem povedať?